Ahojte. Dnes mám pre vás staré a nové fotografie Bratislavy. Mám dve historické fotografie a dve moderné fotografie. Toto je moderná fotografia. Na fotografii je most. Volá sa most SNP alebo Nový most. Oficiálne sa volá most SNP, ale ľudia hovoria Nový most, lebo v histórii sa volal Nový most. Most SNP znamená most Slovenského národného povstania. Ale to je veľmi dlhé meno, tak ľudia hovoria most SNP. Slovenské národné povstanie je povstanie je ako revolúcia alebo rebelia. Tak, toto je most SNP a toto je UFO. UFO je normálne toto. Toto je UFO. Je to sci-fi transport. A vidíte? Je ako UFO, hej? Tak UFO je reštaurácia. Tak, tu je reštaurácia. Reštaurácia sa volá UFO. A je to dobrá reštaurácia, lebo si v reštaurácii, ješ a vidíš celú Bratislavu. Dobre. Tu sú dva piliere. Hej, jeden, dva. Dva piliere. V pilieri je výťah. Výťah chodí hore, dolu, hore, dolu. Ľudia chcú ísť do reštaurácie, chcú ísť hore, tak ľudia dole idú do výťahu. Výťah ide hore a ľudia sú hore, sú v reštaurácii. Hej, tak tu v pilieri je výťah. Dobre, vidíme most, vidíme rieku, toto je rieka a rieka sa volá Dunaj. Toto je loď, loď je na rieke a pod mostom, hej, je pod mostom. A na moste je auto. Toto je auto. Tu je park. Je to veľký park a volá sa Sad Janka Kráľa. Je to veľký a pekný park. A tu je veľký dom. Veľký moderný dom. Tak, toto je moderná fotografia. A toto je stará fotografia. Historická fotografia. A aha, most nie je kompletný. Sú tu piliere, sú tu dva piliere, ale nie je tu UFO. Kde je UFO? Most nie je kompletný. Toto je žeriav. A žeriav stavia most. Táto fotografia je stará. Most bol kompletný v roku 1972. Ale tu, na tejto fotografii, nie je kompletný. Tak myslím, že fotografia je z roku asi 1970. Je tu rieka Dunaj. Áno, toto je rieka Dunaj. Je tu veľká loď.
Ale aha, aj tu je loď, aj tu sú lode, je tu veľa lodí, je tu park, toto je park, ale nie je tu veľký moderný dom. Aj tu sú stromy. Dobre, nová fotografia, teda stará fotografia, historická fotografia. Toto je kostol. Kostol sa volá Blumenthal. Táto fotografia je z roku 1920. Asi 1920. No, je tu kostol, áno. A sú tu domy. Tu je dom, aj tu sú domy. Je tu námestie, sú tu lampy, tu je lampa a tu je lampa. Sú tu ľudia. Nie veľmi veľa ľudí, ale sú tu ľudia. Toto je moderná fotografia. Je tu kostol, Blumenthal, áno. A sú tu domy, tu aj tu, ale toto je veľký, nový, moderný dom. Je nový. A sú tu autá. Aha. Tu sú autá, tu sú autá, je tu veľa aut a je tu električka. Toto je električka. Veľa aut, električka a nový moderný dom. A tu sú lampy. Sú to nové lampy. Kostol bol nový v roku 1888. V roku 1888 bol kompletný. A v roku asi 1920 mal kostol asi 30 rokov. Bol relatívne nový. A teraz má kostol, 100 rokov, viac ako 100 rokov. Wow, teraz je starý, je historický. Dobre, to je koniec. Čaute.